Nie je to len také náhodné informovanie. A sa pozrite na to, koľko rokov my sa snažíme dostať do médií informácie o zmene klimatickej krízy. Posledné mesiace naozaj propagujeme či už všetky videopríhovory doktora Čalakiana. A nedávno sme vydali tlačovú správu, ktorú sme natívne, čiže prirodzene ponúkali médiám. Uviedli sme tam informáciu, že vlastne tým, že si pozrú ľudia film Impact, ako si hovorila, zníži sa pravdepodobnosť masovej streľby na školách o 80%. A ako sme dopadli? Ja sa chcem priamo prihovoriť médiám. Vážení zástupcovia médií, roky vám píšeme, roky sa snažíme s vami komunikovať. Bohužiaľ dostali sme do doby, že sme si tie všetky články začali platiť. Sme sa na to skladali, pretože je to tak životne dôležitá informácia, ktorú chceme dostať do médií. A vy ste sa zachovali ako? Postavili ste sa na stranu tých, ktorí organizujú masové streľby na školách. Postavili ste sa na stranu tých, ktorí majú detskú krv na sebe. Postavili ste sa na stranu tých, ktorí ničia demokratické princípy. Zamyslite sa nad tým.